Najradšej si čítam knižky, kde je moja záložka. O čom to dnes, deti, bude, prezradí vám stonožka. Tak, kamaráti, verím, že sa tešíte tak ako ja a stonožka. Stonožka, poď, pretože medzi nás zavítal náš kamarát Miro Jaroš. Mirko, ahoj. Ahoj, Erika. Ja si myslím, že Mira netreba zvlášť predstavovať. Všetci dobre vieme, že tvorí hlavne pre deti, aj keď občas si odskočíš k tým dospelým. Mirko, povedz, aká bola tvoja cesta ku knihám? Pretože k tým piesňam to vieme, ale ako začali z toho vznikať knihy? No ku... Aha, k takýmto knižkám myslíš? Áno. Ja, že ako som sa dostal ako malý ku knižkám. K tomu sa tiež dostaneme. Dobre. No ku knihám veľkou náhodou, že oslovili ma z jedného knižného vydavateľstva, že sa im veľmi páči moja pesnička o veselých zúbkoch, že či by ju mohli vydať knižne. A potom sa to nejak tak dohodlo a zrazu vyšla knižka Veselé zúbky a hneď po nej Čisté ručky a Čarovné slovička a ja som bol v šoku z toho, že vlastne mám knižky. Vôbec som to nejak tak neplánoval, ale samo to prišlo. Sú to vlastne knižky. Tie prvé knižky, o ktorých sa rozprávame, tak sú vlastne texty mojich pesničiek, ktoré sú zilustrované a tým pádom sa to dostalo aj do knižnej podoby. O tebe je známe, že ty si veľký, veľký profesionál, čo sa týka hudobnej tvorby a mňa zaujíma, že či túto profesionalitu si preniesol aj do tvorby kníh. Nejakým spôsobom si zasahoval do toho, ako tá kniha bude vyzerať napríklad? Aké ilustrácie sa tam použijú? Určite áno, dokonca som sám schváľoval ilustrátorku, že som ju navrhol a vydavateľstvo mi vyšlo v ústrety. Takže veľmi som sa tešil, že tie prvé knižky ilustrovala Majka Nerádová. Uh-huh. A teraz robíme s Editkou Sliackou napríklad, takže alebo s Aďom Machom, čiže s ľuďmi, ktorí sú mi srdcu blízki. Podľa toho, že akým spôsobom ilustrujú, ako vedia to, čo je v knihe napísané, dať do obrázku a dať tomu ešte zase tú pridanú hodnotu, ten život. Keď sme začínali nakrúcať túto časť kníh od Stonožky, tak som sa ťa pýtala, či ty vieš, koľko kníh si už vlastne vydal vo vydavateľstve Stonožka? No a priznám sa, že keď si mi povedala, že koľko, tak som zostal taký, že s otvorenými ústami na to pozerať, že fakt som nevedel, že už to. No a toto je odpoveď áno aj pre teba, Stonožka. Tých kníh je 9. 9. Mirko, posledná z tvojich 9 kníh je práve táto krásna kniha. Kniha má názov Knižka pre neposlušné deti. Myslíš si, že deti dnešné sú neposlušné? Sú. A ja som bol. A práve preto viem, ako sa z tej neposlušnosti, z toho neposlušníka, ako sa robí poslušník. A keď si všimneš, tak to nie je prečiarknuté. To znamená, že deti, ktoré si už osvoja tie zásady slušného správania, tak sú zrazu poslušné. Takže toto je vlastne cieľom tohto môjho projektu, aj tie deti nejakým spôsobom, nechcem povedať, že vychovávať, na to sú tu rodičia, ale tak možno usmerňovať, alebo byť taký pomáhač rodičov, že pomôžeme rodičom. A veľmi sa teším z tejto knižky, lebo je tu dokonca moja mama. Áno. Na tom našom dvore zahrala si v klipe a takto to vyzerá, takáto vyzerá moja mama kreslená a ja kreslený. Krásny ste. A veľmi, veľmi som sa z toho tešil, keď som to videl prvýkrát a vedel som, že Editka Hajdu urobila fakt dobrú robotu. Krásne kresby. No, poďme teraz k tomu, ako si ty ako dieťa čítal, aký si mal vzťah k čítaniu a popri tom si predstavíme ďalšie dve knihy, ktoré už nie sú od teba, ale ilustroval ich tvoj kamarát. Áno, Aďo Macho. No, ale vrátim sa teda k tomu, čo si sa pýtala, že ako som sa ja dostal ku knižkám. No, vďaka mojej mame, lebo keď som bol malý, tak pred spaním mi čítala z knižky Na tom našom dvore. Áno. Alebo z knižky Žabiatko. A tak ti poviem, že dodnes si pamätám tie básničky. To asi všetci. No, že to bolo niečo keď úžasné. Keď pršalo, mrholilo, žabiatko sa narodilo. No a takto nejako už aj teda všetky deti, ktoré čítajú tvoje knihy, poznajú tvoje texty a počúvajú hlavne tvoju hudbu. Takže takto si sa ty dostal ku knihám. Mal si aj vo svojom období obdobie, že si nečítal? Lebo ja áno. Mal som obdobie, dokonca veľmi dlho, kedy som naozaj nedržal knižku v rukách, ale ti poviem, že čím som starší, tak tým viacej sa vraciam ku knižkám, lebo knihu vnímam ako príležitosť sa naučiť niečo nové, lebo človek, nezáleží na tom, že či je školák, alebo škôlkar, alebo už je dospelák, ako sme my dvaja, tak stále vo svojom živote hľadá odpovede na nejaké otázky a často v dobrej knihe sa to dá nájsť. No a toto je tiež taká rada, milí kamaráti, že aj keď tie vaše deti teraz možno nečítajú, oni sa k tým knihám určite raz vrátia. Nevzdávajte to s dobrými knihami a dobrou knihou je určite aj táto kniha, pokračovanie písmenok z abecedy.
Zvieratka z abecedy. A ty poznáš túto knihu, tak nám ju môžeš predstaviť. Áno, toto bola prvá knižka, ktorá získala dokonca niekoľko ocenení. Veľmi som sa tešil, že bol som tiež v publiku a tlieskal som Aďovi Machovi a Ivone Ďuričovej, ktorá ju napísala. A vtedy som si tak povedal, že to by bola škoda, keby nemala nejaké pokračovanie, lebo pozri sa, aké má krásne kresbičky. Krásne, krásne. Poviem, fakt, ale krásne. Aj krásne básničky, akože naozaj, a toto je pokračovanie a je to rovnako dobrá kniha s krásnymi ilustráciami. Áno. Áno, áno, ja už som mal tú možnosť ju prelistovať a... Miro ju má doma, aby ste vedeli. Jednu a aj druhú. Priznávam sa. Tak tieto dve knihy sme predstavili. No a ak máte radi Elu a jej čarovný náramok, tak mám pre vás dobrú správu. Mirko túto knihu nečítal, ale niečo sa naučíš. Môžeš to zobrať možno nejakým dievčatkám, ktoré máš vo svojom okolí, v rodinách svojich kamarátov. A táto kniha sa volá Elin, čarovný náramok, strašidelná veža. No priznám sa, nepočul som o nej ešte, ale mám neterky, ktoré veľmi rady čítajú práve takúto literatúru, takže vezmem im to rád. Verím, že sme vás potešili, že sme vás trošku motivovali, pobavili, no a my sa tešíme už na ďalšie novinky z tvojej produkcie. Môžeš to prezradiť, čo chystáš na Vianoce? No budú novinky, no vyjde druhý vianočný album, ktorý verím, že bude zasa niekoľko rokov robiť ľuďom radosť a budúci rok, alebo práve v tejto dobe, podľa toho, že kedy sa toto pozerá, tak bude aj nový album pre deti, štvrtý album pre hne, poslušné deti, tak verím, že deti znova niečo naučíme. Mirko, prajem ti pekný deň a s vami sa lúčime a tešíme sa na ďalšie pokračovanie kníh od Stonožky. Ahojte. Majte sa pekný deň a čítajte. Ten, kto veľa knižiek číta, ten sa málo mami pýta. Knižka to je kamoška, prináša ju Stonožka.